Možno, že by sme sa mali ocitnúť v Dome umenia v Brne. Ale nachádzame sa na Vysokej škole výtvarných umení, keďže som si listovala vo vašom katalógu k prvému katalógu a manifestu Bieleho priestoru v Bielom priestore. Je tam aj fotografia, ktorá je pravdepodobne aj z priestorov Vysokej školy výtvarných umení. Je to naozaj? Je to pravda? Áno, je to fotografia z Vysokej školy výtvarných umení. Na tej fotografii sme my traja. A je to z ateliéru, ktorý vtedy bol voľný zrejme, lebo sa tam dalo to zavesiť. A vtedy nám to fotografovala, tie veci robila prvé také, to boli myslím prvé dokumenty. Z toho prvýkrát to fotila Judita Čáderová. To ešte bolo pred fotením v Dome umenia? Ešte bolo pred fotením v Dome umenia. Vlastne to sme začali tie veci robiť a tam na tom, na tej stene je taký dlhší kus, taký väčší, lebo tie plátna začínali od menšieho rozmeru, išli stále do väčšieho a väčšieho. Myslím, že to je taký stredový rozmer, že to nie je ten najväčší. V tom Dome umenia boli aj väčšie, však vidno v tom katalógu, tam bol aj taký 6-metrový, či 6-metrový, neviem koľko, prestrihávať do filmu. Ďalej. Presne no, tak. Áno. Vy ste potom využili príležitosť a tým, že ste sa spoznali s Jiřím Valochom, ktorého ste asi oslovili, že či môžete nainštalovať Bielý priestor v Bielom priestore a vlastne odfotografovať ho, aby ste ho potom mohli použiť do katalógu. Dá sa to možno tak povedať, netvrdím to, že to tak bolo. Ako to úplne, bolo? Ale Stano Filko sa s ním poznal, to je prvá vec. Druhá vec, my sme mu ponúkli, že vlastne, aby on napísal text o tom. Áno. No a tým pádom, že vtedy sa moc publikovať nedalo a mal takú šancu, že by sa to publikovalo, tak prejavil záujem a zrejme popri tom vymyslel aj to, proste, že by sa to mohlo v Dome umenia vystaviť, proste urobiť výstavu, aby do toho katalógu bola slušná dokumentácia. Lebo tam boli aj veľké objekty, ktoré sa prakticky nedali nikde sfotografovať a vystaviť. A vlastne medzi dvoma výstavami v 74. Vo februári 18.2. No to si ja nepamätám presne, to zistili, som zabudol ten termín, ale to od Jeha Kocmana vieme, že proste v tom termíne to bolo. Sme tú výstavu nainštalovali medzi dvoma výstavami, vlastne keď ten priestor bol prázdny a prišiel tam fotograf Tamáš, ktorý to nafotografoval, pretože bolo to dosť problém to nafotiť v tej dobe. V tej dobe, keď si to uvedomíte, že tie fotoaparáty mali inú kvalitu ako dneska. V čom? Že dneska, no, dneska je ďaleko ten aparát je citlivejší a však vlastne ten termín high definition vlastne vtedy vôbec neexistoval. A filmový materiál nebol až tak citlivý a tak ďalej. Vy ste potrebovali nafotiť dobré sklady toho plátna. Áno, tam tie sklady sa ešte dali nafotiť, ale tie rozdiely v štruktúre, v tom, že to je biele na bielom, tie farby plátna a toho namalovania, tak to bol veľký problém. Takže v podstate aj Judita Čáderová bola profesionálna fotografka, nafotila to a tie fotky boli tie fotky niekde... Boli tvrdé vlastne. Neboli tvrdé, ale nemali tú dostatočnú rozlišovaciu schopnosť. Neboli dosť ostré, tak by som povedal, alebo neboli dosť presné, no proste. To vtedy bol problém veľký, no. Štefan Tamáš bol profesionálny fotograf. A Štefan Tamáš bol profesionálny fotograf, ktorý práve že povedal, že to nafotí, no. Alebo vedel to nafotiť a naozaj nafotil to veľmi kvalitne. Samozrejme, aj pri tom vyvolávacom procese tomu pomohol, aby bolo vidno tie rozdiely a tak ďalej. Čiže keď sa ešte teraz vrátime trocha skôr, lebo teraz sa nachádzame v tom 1974, čo sme v takom medzipoločase, vy ste sa naozaj v roku tak v 73. dohodli, alebo proste to tak vyvstalo, že naozaj sa pustíte do bieleho priestoru v bielom priestore. Ty sám spomínaš, že s Milošom Lakým a so Stanom Filkom ste sa poznal už dávno predtým. S Milošom Lakým ste takmer rovesníci, poškoláci. Miloš Laký študoval na Vysokej škole výtvarných umení, ty na Vysokej škole muzických umení. Už predtým ste... Spolupracovali, treba sú známe vaše antropometrie. Stretávali ste sa potom aj s umelcami ako je Rudo Sikora, ako teoretik Igor Gazdík, Julo Koller, pracovali ste na... Tomáš Strauss. Pracovali ste, naozaj ste vstúpili na tú konceptuálnu scénu ranných 70. rokov.
A naraz v tom 73. Ste nejak získali, alebo ste pocítili z tebe bližšiu tvorivú spriaznenosť so Stanom Chvíľkom, by som to nazvala. A ako to bolo? To by ma ešte na začiatok, že viem, že ty si spomínal, že áno, že Stano Chvíľko hovoril, treba robiť niečo nové. Áno, áno, niečo? Tak to je presne ten jeho slogan bol, že proste treba robiť stále nové, pretože nie je zaujímavý umelec taký, ktorý si vynájde nejaký svoj štýl a ten svoj štýl opakuje a v podstate sa tým viac menej stáva takým etablovaným obchodníkom na trhu s umením. Samozrejme, dneskajšieho pohľadu je to ešte presnejší jeho pohľad. Vtedy to až tak nebolo, no. Pretože predsa však to výtvarné umenie sa vtedy dostávalo do úplne inej pozície. Mm-hmm. Najmä moderné výtvarné umenie, veď je to 73. rok, to je 5 rokov po vstupu vojsk a 69. 70. bol už definitívny zlom v tom, že vlastne tá moderná, alebo to vlastne tá doktrína socialistického realizmu sa začala presadzovať. Hoci vieme, že vlastne nikto ani nevie poriadne, čo je to socialistický realizmus. Samozrejme, socialistický realizmus bola príslušnosť k istej strane a tak ďalej, istej ideológii. No a vlastne to moderné výtvarné umenie začalo byť úplne poskribované vtedy. No. Takže v podstate aj Galandovci, alebo aj všetci, ktorí robili moderné a ostali pri tom modernom a opakovali tú modernu, boli v podstate progresívni, dá sa povedať. Takže vlastne Filko, keby ostal pri svojich objektoch, keby ostal pri svojich environmentoch alebo oltároch a tak ďalej, tak bol by tvoril vlastnú mytológiu, ale on bol zo svojej povahy vyložený ako burič, revolucionár, provokatér a tak ďalej. Takže stále hovoril to, že treba robiť stále niečo nové. V podstate tým sa neostali ste v modernistickom skanzene, alebo avantgardnom tým pádom. Aj tak by sa to dalo, to je zaujímavé. To by sa dalo povedať, že by bol istý modernistický skanzen. Hoci aj ten modernistický skanzen vtedy vyžadoval svojím spôsobom istú, nechcem povedať, že občiansku gúráž, alebo niečo také, ale mnohí, ktorí boli v modernistickom skanzene, tak preskočili na socialistický realizmus. Alebo na realizmus, alebo na umenie, alebo na tvorbu, ktorá viacej vyhovovala vtedajšiemu politickému vedeniu, alebo a vlastne tým, no to súviselo aj so živobytím, aj so všetkým. Nebola to jednoduchá vec, no. Samozrejme, vo všetkých oblastiach umenia tá zmena prebiehala ináč, no. Ale fakt je ten, že ten Stano bol totálny provokatér a svojím spôsobom tým provokoval aj svojich kolegov, no. Určite, evidentne, tí kolegovia neboli takí ako aj povahové a tak ďalej, on bol zlo skomplikovaná osoba. A nejakým záhadným činom to, že proste Miloš mal takú schopnosť akéhosi konzenzu, spolupráce s ľuďmi a tak ďalej, tak vlastne, a tým, že som ja s ním spolupracoval, tak sme sa dostali všetci teda dohromady a Stano samozrejme začal tvrdiť, že no, treba urobiť niečo nové, proste niečo iné, pretože už umenie environmentu, popartu, minimálu a všetko, proste to už bolo, to je pase, treba niečo nové, no. Takže vy ste paradoxne, budem sa troška aj vracať, stiahli ste po malbe, ktorá v tom období, v tom vašom prostredí, malba bola proste ako svetená voda pre čerta. Áno. Že vy ste naozaj naraz obrali niečo, médium, nikto v tom období vôbec bál sa ho dotknúť. Samozrejme, vy ste v ňom hľadali tie špecifické vlastnosti. Predačo ste siahli, lebo ste, neviem, ako ste nad tým vtedy rozmýšľali, ale mne sa veľmi páči, niekde som našla v tom rozhovore, že práve preto zobrazenie toho rozpínania, možnosti toho rozpínania, stiahovania, že ste nad tým uvažovali týmto smerom.
Áno, raz nejako nejakej ilúzívnej materii a tak ďalej, ale ako o tom... Samozrejme, tá malba je zástupná, ale s tým manifestom tvorí jednotný celok. Mm-hmm. Samozrejme, ten manifest vychádza z uvažovania Kazimíra Maleviča. Mm-hmm. Kazimír Malevič vtedy ešte nebol tak slávny, mm-hmm. ale už existovali existoval jeho preklad nepredmetného sveta. Mm-hmm. V podstate to je preklad, ktorý urobil Oskar Čepan, vyšiel v Tatrane. Bola veľká publikácia výtvarného umiení, ktoré robí Jiži Padrta, a kde vlastne celá sovietská avantgarda bola spomenutá. A vlastne ten Malevič začínal, ešte nemal tú veľkú výstavu v Stedelijku v Amsterdame, ešte nebol taký ako, jak by som povedal, ešte nedostal sa do tej pozície takého ako tej ikony moderného umenia. Ako dneska, keď sa to uvažuje, tak vlastne patrí medzi tých najväčších velikánov. Či už je to Kupka, či už je to Duchamp, evidentne Malevič, Kandinsky patrí medzi tieto obrovské osobnosti. A v tej dobe to ešte tá pozícia tej sovietskej avantgardy ešte sa nedostala do toho. Samozrejme, tá sovietská avantgarda mala istý ľavicový podton, evidentne. Tam ten ľavicový podton bol. Preto je u nás mohol výjsť pravdepodobne. Preto to aj u nás mohlo výjsť určite. Aj, aj Lev Nussberg a celé to hnutie v Sovietskom zväze tých kinetistov nadväzovalo na konštruktivizmus Rodčenka a tak ďalej. Čiže celá tá sovietská alebo ruská avantgarda, ktorá sa veľmi komplikovane rozpadla, tam boli zložité antagonizmy a tak ďalej, samozrejme aj zložitá ideová podstata tej veci bola, tak zrazu nejakým spôsobom sa stala našim inšpiračným materiálom. No, čo je ale zaujímavé práve, možno ani nie v tom konštruktivizme, ale v takom tom transcendentálnom, nadzmyslovom, spirituálnom, práve to aj vďaka tomu, že samozrejme prichádzalo to z Ruska, kde nejak tá ľavicovosť sa potenciálne ako vníma, že áno, to je správne. Vy ste si vlastne vybrali to, čo ako keby bolo podprahovo tam dané. Práve to mám pocit, to nehmotné, spirituálne, asi to bolo veľmi... No tak tam bolo v tom manifeste to cítiť. V tom manifeste to cítiť evidentne a ten manifest fungoval aj akýsi opozit voči tomu vtedajšiemu materializmu a voči vtedajšej ideológii. Čiže tie znamienka, ktoré boli vtedy plusové, čiže materializmus nemateriálny a tak ďalej. Aj voči vašim vlastne kolegom konceptualistom. No, je to nemateriálne vlastne? No tak tý konceptualizmus už dostal sa do takej pozície, že vlastne tá výtvarná podoba bola nepodstatná, bola podstatná idea. Čiže konceptualizmus pracoval s niečím, čo je nemateriálne, ideové, koncepčné a tak ďalej. Preto sa mu hovorilo aj konceptuálne umenie. No a na jednej strane to bolo pokračovanie toho konceptu do istého dôsledku, ale na druhej strane tam fungoval práve tento rozmer toho, tej malby alebo toho zástupného objektu, ktorý práve tým bielým na bielom a tým skladaním, rozširovaním, zužovaním a tak ďalej vytváral akési napätie, ako tam hovoríme, a to napätie malo zobrazovať vlastne tú bielú nehmotnú realitu. No. Akúsi, v podstate aj vtedy samozrejme to rozťahovanie, sťahovanie súviselo s tou predstavou o vtedajšom vesmíre, o Big Bene, o tom, že vesmír sa rozťahuje, bude sa neskôr sťahovať a tak ďalej. To sú veci, ktoré vtedy v tom koncepte fungovali. A tam cítim toho Filka vlastne, toho predtým, v podstate jeho environmenty a jeho kozmos, aj v podstate potom jeho Má úžasnú sériu kresieb, kde pracuje v podstate s tými sústrednými kružnicami a tak ďalej. Zase vy ste boli tí, ktorí čítali toho Maleviča, ktorí čítali filozofiu, ktorí priniesli zase iný závan, možno debaty, diskusie. Čiže vy ste si v tom 73. povedali a ideme do toho. Vy ste si aj spomínal, že víkendy ste proste sa zavreli u Stana Filka v ateliéri. To bolo hore niekde na Hrebienku. To bolo tak na Hrebienku a nebol to ateliér, bola to kočikáreň, ktorá mal prenajatú. Vlastne tam sme, tá kočikáreň bola relatívne dosť veľká, takže sa tam dali tie veci. V tých bytovkách sa vtedy stávali tie kočikáreň. Tak to bola taká exkluzívna bytovka pre výtvarníkov, pre umelcov a tak ďalej na Hrebienku. Tie dva vežiaky, kde bývali sami výtvarníci a v podstate, samozrejme to zase tiež treba vidieť, to obdobie, jak to výtvarné umenie
a umenie vôbec, kultúra mala jakú dôležitú, pozíciu mala vtedy. Že vybudovali dva paneláky pre umelcov. Áno, že vybudovali paneláky pre umelcov, však postavili aj pre spisovateľov ten dom, kde boli Mladé leta, vydavateľstvo. Vydavateľstvo Tatran malo luxusnú predajňu a tak ďalej. Čiže do tej kultúry sa... Na Dulovom námestí mali ateliéry hore. Áno, a tak ďalej. Čiže ono, ten režim, aj predchádzajúci, aj vtedajší nejakým spôsobom potreboval tú kultúru na podporenie svojej ideologickej, proste svojej ideologickej ako vedúcej úlohy, no. Takže samozrejme on zase za tú materiálnu a takúto podporu žiadal zase ideovú vernosť, no. Zase boli väzni, áno. No. Uväznili vo svojej dôležitosti niektorí. Je to kuriózne, že to výtvarné umenie malo takúto významnú pozíciu. Samozrejme fungovalo aj v rámci architektúry a tak ďalej. Tí umelci sa dostali do inej pozície. Samozrejme, ale spätne o to boli viacej bity, keď nesúhlasili. Ale ja si myslím, že aj vy tým, aj tým, že síce vtedy na okraji, ale vlastne tú dôležitosť si uvedomovali. Aj tú svoju vlastnú. Tak to paradoxne. Tá zvláštnosť je tá v tom, zvláštna. Že vlastne vtedy každý, ktorý nejakým spôsobom s tým režimom nesúhlasil, nekorešpondoval, alebo len poukazoval na niektoré iné ideové prúdenia, by som tak povedal. Tak samozrejme, tým je, tam je aj ten kresťanský dizen, ktorý ich tiež vytáčal do zúrivosti. Čiže vlastne všetky veci, ktoré ideové nesúviseli a nepodporovali tú ich predstavu akejsi avantgardy, pokroku, modernosti podľa ich predstav, samozrejme tým, že by vlastne oni ovládali všetko, tak vlastne kto začal ináč myslieť, tak sa dostal v momente do konfliktu. No. A my sme ten konflikt vyhrotili ešte do tej miery, že sme sa dostali do konfliktu aj s tými, ktorí boli v konflikte s vtedajším režimom. Dvojitý konflikt. No, ktorý, čiže dá sa povedať, že dvojnásobný konflikt, pretože tým, že sme siahli po maľbe, tak sme prekročili vlastne v rámci konceptualistov akýsi taký pomyselný... Tabu. Pomyselné tabu, lebo vtedy sa hovorilo, že závestný obraz už dávno zahynul, už bude umenie niečo iné, samozrejme umenie spojené s vedou, tam boli tie úvahy, už ekologické prvé úvahy, samozrejme úvahy o tom, že dobijeme vesmír, budeme fungovať úplne ináč. Tá obrovská viera v technický pokrok, ktorá vlastne začala v tom 19. storočí, ktorá bola samozrejme aj zrádzaná rôznymi tými prepadmi technologickými, ale vtedy vlastne sa už ľudia dostali na mesiac, to si musíme uvedomiť. A to bol 69. rok, ak sa nemýlim, keď prvýkrát pristali na mesiaci Američania. A keď to zoberieme tak dozadu, takže v 909. na začiatku storočia začali lietať lietadla a za 60 rokov sme boli na mesiaci. Takže tá spoločnosť vtedy verila technologickému pokroku neuveriteľným spôsobom. Že tam neboli skoro žiadne pochybnosti. A vy ste od tohto odstúpili, no, v tom bielom priestore? V podstate ste ako keby rezignovali na to, ideu? Áno, my sme rezignovali na tú technickú ideu. Na tú technickú ideu. Na tú technickú ideu, na tú ideu také ako samospásnosti vedy a všetkého. A nastavili sme tam tomu akési zrkadlo transcendencie. V podstate metafyziky, veci, ktorá je stále spochybňujúca tú realitu. Nebolo to prvýkrát v slovenskom umení? Troška vám rozmýšľam teraz nad Antonom Jasušom, ale tu sa púšťame do niečoho, v čom... Tak určite tie... Áno. Ale je naozaj to vlastne bolo zase výnimočné gesto. Nebolo bežné. Práve to metafyzikou a s tým transcendentným. Proste. Určite to nebolo bežné, pretože aj keď si zoberieme Fúlu a Galandu vo svojich listoch, kde samozrejme oni týmto modernou sú ovplyvnení, v podstate tá moderna vtedy existovala a tá moderna samozrejme mala francúzsky podtext. Bol to kubizmus Amade Ozefant, ktorý robil tie veci ako purizmus a tak ďalej. Konštruktivizmus, to všetko existovalo, aj nová typografia, to všetko v tom Fulovi je, aj Galandovi, ale nemá to ten podtext, ktorý je v tom
Malevičovi, a ktorý v tom Malevičovi je metafyzický, a ktorý súvisí s tým východným rytom a tak ďalej. Oni to nemohli odčítať, oni to ani, keď možno v podstate mali nejaké to kresťanské svoje zázemie, ale nemohli toho Maleviča čítať tak, ako ste ho čítali vy. Ani sa k nemu tak nemohli dostať. Mám pocit. Ja, ako myslíte, myslíš Fulu a Galandu? Áno, Fulu a Galandu nemali. Ja neviem na to odpovedať. No, tak nie. Fula má rozhodne to kresťanské pozadie, v tom no. Fulovi existuje. A vtedy by to problém vôbec žiadny nebol, keby takto ideové uvažovali. Ale nikto tak, neviem, nie. No to je to vec, ktorá je, to je špekulatívna záležitosť. Ja skore v tom kontexte tých 70. rokov je evidentné to, že celé tie 70. roky sa niesli v znamení optimizmu, obrovskej materiálnej dynamiky, konzumného umenia, konzumnej spoločnosti, v podstate spoločnosti, ktorá vyzerala, že má pred sebou obrovské možnosti, hoci vtedy už práve vznikajú tie obmedzenia a rímsky klub v podstate začína hovoriť o tom, že pozor, že proste tá spoločnosť nemôže stále len žiť na úkor budúcej spoločnosti. Presne tak. Takže to tam bolo. A to, že sme sa my dali na toto, to je taká proste nejakým spôsobom záhada, no náhoda a zhoda okolností. Samozrejme, jedna z polož je tam tá, že ten Stano bol ten provokatér a chcel provokovať. Ale vyvolalo to aj provokáciu. Vyvolalo to provokáciu, o ktorej určite vieš, že to sú tie veci, ktoré vlastne, jak na to reagoval aj Havrila, jak na to reagoval Koller, jak na to reagoval Jankovič, jak na to reagoval aj Sikora, aj všetci v podstate boli podráždení, že sme sa zbláznili, a navyše ich štvala tá podoba takej ako katalóg a tej drzosti, že sme napísali manifest. A aj teoretici, aj Tomáš Strauss bol taký akože mierne pobúrený, že takto sa predsa to nerobí. Vy vstupujete na... Filozofovali ste. Áno, že vstupujete na pozíciu, v ktorej vlastne nemáte na to žiadne pobúrenie. On bol materialista dokonca, pretože možno ani mal pocit, že je to príliš mimo mísu. Veľkohube a zároveň... Áno, že veľkohube a zároveň ideové, ako... On dosť rýchlo odčítal, že ideové je to založené na tej negácii materializmu. Jasne. Ale je to zase manifest. A veľmi jednoduchej negácii, že to, čo bolo materializme plus, tak pre nás bolo mínus v podstate. Jasne, tak. My sme jednoducho to len prepolovali, dá sa povedať. Veľmi to zjednodušujem, ale asi to je ten základný rozmer. A evidentne je to i v tom Malevičovi. Aj ten Malevič, aj keď prešiel na stranu ruskej revolúcie, tak nestratil tú svoju mystickú a transcendentálnu podobu, ktorá je naviazaná na ten východný rit, ktorá je naviazaná na to jeho ukrajinskú, on je vlastne pôvodom z Kieva, takže na tú celú tajomnú oblasť, ktorá vlastne tá časť kultúrna je tak komplikovaná a tak zložitá, že vlastne to nie sú ani Rusi, ani Ukrajinci, ani Poliaci. To je veľmi zvláštna oblasť, ktorá samozrejme fungovala cez to moderné Rusko. Presne tak. A ten Malevič je vlastne niekde stále prítomný v tom metafyzickom zvláštnom. A to je ten biely priestor, biely štvorec na bielom pozadí, v podstate, ktorý vyvolal ten obrovský škandál, v podstate už vtedy. I čierny štvorec, kríž, kruh a tak ďalej. Proste zrazu, jak samozrejme, potom revolucionári... A tvrdili, samozrejme jeho texty vyvolali tiež ten škandál. No, jeho texty, áno. Aj v jeho textoch je to isté. V jeho textoch veľmi je, podobne je písaný. Áno, veľmi podobne, že to je samozrejme, že ovplyvnené Malevičom. To v jeho takou razanciou. A samozrejme i ten Malevič, aj ten postoj toho Maleviča je vlastne vtedy, o tom sa hovorilo, že Malomešťak stojí pred obrazom a je v šoku v podstate. No, samozrejme, že súvisí to aj s tým, čo Francúzi hovorili, épaté de bourgeois, proste provokovať buržoáziu. No. No, aj Stano Filko v jednom z prvých rozhovorov, keď sa vrátil z Ameriky s Janou Geržovou, povedal, že vlastne to, že ste to robili na tie filce, na tie plátna, že to bolo kvôli Malomešťakom, že stačil manifest.
Ono samozrejme, že to už bolo ex post. Ale to ako aby to bolo porozumené. I keď si myslím, že zase pre vás bolo dôležité malovať tie filce a pracovať s tým valcom a byť asi spolu. Ako mám pocit, že ten čas trávený v tvorbe toho bieleho priestoru nebol márny. Asi by keby bol len manifest, no. Tak... Neviem. Tak nie, no ako manifest to nefungovalo, no evidentne to mohlo fungovať. No. Veď aj v tom manifeste je to napísané, že to funguje len vo väzbe medzi tým tou reálnou, tým reálnym objektom. Ten objekt je samozrejme zástupný, ten objekt v sebe nesie istú metafyzickú hodnotu, ale v návaznosti na ten text. Presne tak. Tam ste použili aj vtedy vlastne tú špeciálnu, tú senzibilitu, neskôr tú senzitivitu. Mali ste to aj tak krásne rozdelený. Prvý manifest je vlastne o tej špeciálnej senzibilite, ktorá možno svojím spôsobom ešte nejakým... bola viazaná skôr na ten sklad, na to plátno, na takéto ešte inžinierstvo. Áno. A potom vlastne tá senzitivita bola spojená skôr s tým druhým manifestom a tam to už... sú filce. A to sú už tie filce. Tam dokonca ste ešte radikálnejší, lebo vy tam ako keby už nechcete nič vysvetľovať. Vy už v podstate idete len ako keby do toho nadzmyslového prežívania veci o sebe. Takže to podľa mňa muselo... A to práve aj Dežo Toc spomína, že toho teda nasrdilo, v dobrom slova zmysle, že ako si to oni dovolujú povedať takto. Že on, že vy všetci tí ostatní v podstate sú nejaká druhá, tretia trieda, lebo oni nedosiahli tento stav od svojho umenia, od svojej tvorby a vy jednoducho už kráčate niekam až za horizont. Ja neviem, no ale to ako tak vyzerá. Áno. Možno to provokovalo ľudí, evidentne to provokovalo ľudí. Tak vás bavilo provokovať asi tým. Samozrejme, stále bavilo provokovať, veď to aj to, čo hovorí, že keď sa vrátil, že proste... hovoril o tom, že bolo treba provokovať. Samozrejme, Stano mal aj taký pohľad aj na moju robotu, ktorú som ja robil v divadle, že divadlo je vlastne naparfémovaná buržoázna, buržoázny gíč v podstate, bez ohľadu na to, že ja som dokonca robil v divadle na provázku, ktoré dosť provokovalo, nakoniec nebolo to. A skade to vedel? Chodil on do divadla? Tak chodil do divadla, ale v podstate... Ja neviem, no proste celý ten kultúrny proces, ktorý fungoval, ako si mu bol podozrivý, jasne. Mu bol podozrivý v rámci jeho radikalizmu. Bol poplatný sa mu zdal, jednoducho poplatný. Áno, že vždycky sa to viacej ako tvrdilo, že je poplatné a on bol ďaleko väčší revolucionár, ďaleko väčší provokatér. Hoci si tiež neuvedomil, že aj Malevič robil s divadlom, však robil tú... to víťazstvo nad slnkom, Maťušinovú operu, kde robil scenografiu pre Majakovského, dokonca pre Mysteriu Bufu a tak ďalej. Takže tam nie sú dokonca ako... Dokonca som čítala, zaujímavé sa úplňalo, v podstate Bielý štvorec vznikol, alebo Čierny bol vlastne v podstate najprv scenografia. Áno, tá funguje ako scenografia tiež, neviem, či to je takto priamo, že by to začínalo v divadle. Ale evidentne tam to Rusko je úplne iná podoba, no. To Rusko je iná podoba, kde bola obrovská, obrovská hodnota toho metafyzického, toho ideačného, toho náboženského, nechcem povedať náboženského, ale skôr ideového, ideačného. Taký veľký sociológ Pitilim Sorokin o tom píše proste, že celý svet je stretom materiálneho a ideačného. Že v podstate, že... Rusi sú na tej strane toho ideačného. A Rusi sú samozrejme na tej strane toho ideačného. Čo? Ten druhý Rím, tretí Rím a tak ďalej. Tá jediná spravodlivá podoba kresťanstva, náboženstva a tak ďalej. Čo má svojho veľkého Berďajeva a týchto. A tak toto všetko tam funguje. Je to v podhubí toho Maleviča. Nie je to Malevič. Nie je to Malevič, ale je to tam. A vlastne paradoxne v dnešnej dobe akoby... Asi to je to, čo vlastne toho Maleviča, keď mal tú veľkú výstavu s Tidelajkou a tak ďalej, zaujalo svetové. A to je asi aj to, čo zaujalo a má väzbu na amerických maliarov. Bernetta Newmana. Áno, Bernetta Newmana. Ako sa to vlastne tam naraz objavilo? Rodka. Rodko a Bernetta Newmana. Áno, že tam sú akési korelácie medzi týmito.
A potom, keby sme boli teraz a naraz, ako to skončilo v bielom priestore, priestore. A keď sa ešte, ja teraz budem, ideme teraz tej praktickej rovine, takže sme skončili, sme urobili takú tú vychádzku o tej kočikárne. No. A naozaj tam ste proste niekoľko, možno že rok pracovali a vytvárali ste ten fundus. No. A ten fundus v podstate toho bieleho priestoru, to boli tie biele plátna s bielým latexovou farbou natreté valčekom. Potom to boli valce. Valce, áno. Potom to boli filce. Potom to boli filce, kde sa vlastne tá farba rozpíjala, aj keď tiež bola vlastne natretá. No, sa rozpíjala aj na tom, to je jedno. No. A potom to boli obrazy, potom to boli také tie... No, také štvorce. Také štvorcové. Štvorce, áno. V podstate existuje doteraz týchto štyroch možnostiach tvarových. Ono, to je také zaujímavé, že čas teda sa nachádza v zbierkach, čas sa stratila a čas potom vlastne Stano Filko akoby už produkoval pod svojou signatúrou, ale až vlastne po odchode do Ameriky. Áno. Vy ste sa dohodli, je to kolektívne dielo, proste aj tie signatúry áno, sú... Áno, je to kolektívne dielo, áno. Dokonca Stano Filko má taký katalóg, ja som ho videl, vlastne ho doniesol ten Gruň. Daniel Gruň, áno. Gruň doniesol vlastne z výstavy, ktorá bola v Poľsku. Uh-huh. A tam sú tie tri mená. A v 70. rokoch, keď mal, áno. Áno, keď uh-huh. Stano Filko vlastne v 77. 8. 9. asi 3. Tak neviem, aj. Proste niekde veľmi nekvalitne vytlačený katalóg, ale uh-huh. veľký. A tam je svorka a tam je napísané, že to je nadosobná tvorba v podstate. Mm-hmm. Ja už si tiež nepamätám presne ten termín, ale mm-hmm. tým, že vlastne on urobil svorku na tých troch autorov, takže hovoril, že nie, že anonymný autor, ale proste nadosobný mm-hmm. autor je mm-hmm. to v podstate. Ale ešte, keď sa vrátim k tomu, tam bola dosť dôležitá tá vec, aby tá podoba toho bieleho priestoru bola originálna. To bolo dosť dôležité a to bol ten základný vklad Stana Filka, že to musí mať aj vizuálnu novosť. Aha. Že to nemôže byť kopírovanie Maleviča, to nemôže byť Rotko, to nemôže byť minimál v umení, to nemôže byť sériová malba, ktorá vtedy bola dosť... napríklad v Maďarsku, čo robil Gajor a tak ďalej. Mm. V podstate, že to musí byť niečo, čo je úplne iné. Mm. Čo v podstate ten jazyk musí byť nový, zatiaľ nikoho nekopírujúci. Podarilo sa. A to je práve to zvláštne, že sa to nakoniec po tých dlhých debatách, po tom, čo sme my videli, čo sa vonku robí a tak ďalej, tak sme hľadali... Boli iné možnosti? Ste uvažovali nad niečím iným? Teraz sa to tak ľahko hovorilo. No tak to ja nemôžem, to naozaj neviem proste, na toto odpovedať. Proste áno, debatovali ste. Ale proste hľadali sme tú skulinu v tom, aby to nebola ani minimál, ani séria, ani opakovanie a tak ďalej. A došli sme vtedy k tej prvej verzii, a to je tá verzia toho plátna, tkaného, v podstate bolo to väčšinou lanové plátno, alebo takéto, ktoré má osnovu do pravého uhla. Na tom pravouhlom plátne bola malba a potom to bolo poskladané. Čiže vznikla akási taká inžinierská štruktúra, ktorá mala ale tú väzbu, o ktorej tam hovoríme. Ktorú ste potom v inštalácii vždy proste... Ktorú sme v inštalácii vždy otvorili, preklopili a tak ďalej. Čiže vlastne sme hovorili o dvoch plochách, ktoré majú napätie, ale ktoré majú tú mriežku. Čiže ešte to fungovalo senzibilita, to bola vtedy. Ešte to nebolo senzitívne. No. A potom ďalej sme pokračovali podobne v tých seriáloch, ale už sme dostali do toho vertikálu, použili sme filc a ten filc vlastne nemá ani pravý uhol, ani nemá ani horizontálu, ani vertikálu. Rozplýva sa voľne v podstate a do toho voľného rozplývania bola vstupované tou malbou a akási toto zmnoženie, zužovanie fungovalo v tom opakovaní toho objektu. Paradoxne tiež sme uvažovali o tom, že tam bolo 10 tých kusov. Že 5 išlo smerom z menšieho do väčšieho a potom obrátenie. Taký rytmus, áno. Ste sa vlastne snažili, takýto rytmus, taký dej, vlastne zaznamenanie nejakého deja. Ale veľmi, veľmi zase tiež presne definovaný, že nemalo to mať žiadnu takú maliarsko-estetizujúcu akúsi proste kvalitu, jasné. Ktorá vtedy v abstraktnom umení bola a používala sa paradoxne,
dneska tým, jak tie veci zostarli a vlastne stoja, tak začínajú mať tie maliarské kvality, ale tým maliarským kvalitám sa prišlo tiež v uvažovaní v tej malbe a v tom umení až dnes vlastne. Že vtedy naopak to ľudí naopak provokovalo a tvrdili, že vlastne však to není ani dobrá malba, čo to je za blbosť, však to robíte valčekom, to môže robiť hocikto a tak ďalej, proste, že to nemá ani maliarskú kvalitu, ani proste a tak ďalej, no proste tam bola... Ani filozofickú, ani konceptuálnu. No, filozofickú vôbec nie, pretože filozofický Strauss a všetci tvrdili, že to je naprostý filozofický blábol, že si dovolujeme veci, ktoré sú nereálne. No ale dneska, keď si to zase spätne vrátime, tak si uvedomíme, že to malo väzbu aj na toho Yves Kleina. Samozrejme, že malo to väzbu na tú spoločnosť, napríklad vo Francúzsku existuje ten dneska filozof ten Baudot, ktorý Alain Baudot tiež uvažuje. Presne. Je to lavicový filozof o prázdnom priestore, Yves Klein a tak ďalej. Samozrejme, neskôr potom my sme samozrejme o tom Baudotovi nevedeli. To ste ešte nemohli. Ani sme netušili, že taký bude niekedy a že bude o tomto uvažovať. O Yves Kleinovi sme vedeli. Ja samozrejme, že Yves Klein bol známy. A samozrejme sa nedalo vôbec uvažovať, že potom, jak prišla tá úvaha o tej bielej krychle, v podstate o tom, o tej bielej krabici, o tom, že umenie je nejaký si chrám, kde sa vystavujú veci. Tak to tiež je... Taký prototyp toho myslenia. Áno, ale my sme už to v maketách a tak ďalej. Vtedy sme to vlastne tú koncepciu toho, že sme z toho obrazu vlastne prešli paradoxne do environmentu, ale nebol to environment zase. Takže vlastne ako by sme... chrám senzitivity. Tou senzitivitou a týmto uvažovaním anticipovali tie veci, ktoré prišli potom neskôr v... 90. rokoch a potom vlastne prakticky podnes, no. Áno, preto dnes rezonuje tá téma, vlastne ten biely priestor sa ako keby znova nám vrátil, čo v 90. rokoch ako keby znova tak zapadol, aj napriek pár pokusom, aj napriek niekoľkým inštaláciám, tak máme práve pocit dnešnej dobe, že ako keby naraz je naozaj veľmi ikonickým a takým signifikantným dielom tej našej avantgardy. Ešte sa vrátim trocha k tým valcom. Ten valec, tým ste siahli po valci, akože není začiatok, nie je koniec? Áno. Ešte, lebo to tiež je vlastne no, taký zaujímavý. Zaujímavý. Potom on Filko používa pojem Tóra, ale ty si sa vlastne, to nebol to nie, on není, není načasovaný v rámci bieleho priestoru v čase jeho vzniku, lebo Tóra je v podstate... No to je ten objekt, ktorý bol vystavený aj na Filkovej výstave, ktorý bol vystavený, alebo lepšie povedané, bol položený na zem a v tej inštalácii, ktorú sme robili v Brne. A na tej, tam samozrejme vôbec sa neuvažovalo o tom, že by sa to volalo Tóra. Ten objekt mal Filko a potom ho podopisoval, poprepisoval na ňo a napísal na ňo Tóra. Zrazu, samozrejme Tóra je vlastne, to sú tie válec, ktorý, dva válce, kde má navitavitý na minúty má ten text. Nekonečnosť, není začiatok, koniec. Môže to niečo evokovať, metafyzické a tak ďalej. Evidentne Barrett Newman vychádza z kabaly a z týchto uvažovaní. No. Všetky tieto veci sa veľmi ľahko dajú posunúť do takej akoby metafyzicko... až také náboženské, to by som sa už troška... Áno, náboženskoš-spiritistickej, by som povedal, skoro do takej roviny inej kultúrnej, inej kultúrnej dimenzie, ale my sme radikálne proti tomuto vôbec ani neuvažovali o tom. Neuvažovali sme o tom, že by to súviselo s nejakou ideológiou náboženskou a tak ďalej. V podstate tak, jak sa to odsúvalo od tej ideológie materialistickej, od tej komunistickej, tak sme sa takisto radikálne vymedzovali voči, voči takémuto náboženskému ponímaniu. Ste boli zakotvení v avantgarde. Áno, že v podstate je to zakotvené v malbe a cez tú malbu a cez toho Maleviča vlastne, cez to transcendentno, ktoré je v tom Malevičovi, si uvedomujeme svet, v ktorom existujeme. A ten svet vlastne sme videli týmito očami v podstate akejsi transcendentálnej, nehmotnej, večnej energie, alebo tak nejak sa to dá nazvať. No tak nechcem to, to je všetko tiež nepresná formulácia. Ale rozhodne to nesmerovalo ani na jednu
stranu ani na druhú, ale pokúšalo sa to byť autochtónne a jedinečné aj v tom ponímaní ako výtvarnej podoby, čiže tej vizuálneho kódu, ktorý sme sa pokúsili vymyslieť úplne nový, alebo by som povedal taký, ktorý dovtedy neexistoval. On sa dá dneska opakovať. Tak, jak sa dá opakovať Kazimírov Malevičov štvorec, tak, jak sa dá opakovať Reinhardtov Čierny obraz, alebo Yves Kleinova Prázdna galéria. Ale v podstate my sme sa pokúsili vytvoriť akúsi jazyk výtvarný, ktorý bude originálny a svojím spôsobom prežije. Ja som rád, že to prežilo. No, to je len jediný zázrak, že to fakt nejakým spôsobom prežilo a že dokonca je o to záujem. No. Ďakujem.